podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show s Dominikou a Martinom. Pekné ráno všetkým. Rozbehol sa štvrtok, 10. oktobrový deň. Spolu s ním sa začal aj Svetový deň duševného zdravia. Tak sa starajte o tú svoju dušu, lebo emocionálnu bolesť si človek pamätá, hovorí sa dlhšie ako fyzickú a aj viac ovplyvní naše správanie. My to tu vidíme v našom štúdiu. No. Vidíme to všetky 4 traumy, ktoré tu máme. Inak Slavomíri, všetko najlepšie aj od nás dvoch a od Rádia Vlna, lebo dnes máte meniny. A teda Gedeon, Krasomila a Záboj oslavujú dnes tiež. Tiež si želám, aby sme sa premenovali ranná show s Krasomilou Dadíkovou a Zábojom Chinoranským. To vyšlo? To vyšlo. Za minulosťou s dnešným dátumom ideme až do roku 1582. V Taliansku, Poľsku, Portugalsku a v Španielsku vtedy zaviedli gregoriánsky kalendár a 10. október tam vlastne neexistoval. Tak by sme nešli do roboty, keby neexistoval. Pozri ho. 293 rokov späť sa narodil britský chemik a fyzik Henry Cavendish. Pamätný sa stal napríklad vďaka tomu, že objavil vodík a popísal zloženie vody. V roku 1813 sa narodil taliansky hudobný skladateľ Giuseppe Verdi, autor opier ako Nabucco, Aida, Rigoletto, La Traviata alebo Otello. No a toto je silná informácia. Viete, čo si želal, aby znelo na jeho pohrebe? Nič. Nič. Normálne chcel, aby počas rozlúčky s ním bolo jednoducho ticho. Že počuješ aj muchu. No. Volal sa Václav, ale všetci aj tí, ktorí ho osobne nepoznali, mu hovorili skrátka Vašo. A teda Vašo odišiel bez upozornenia, naozaj veľmi nečakane. Vašo Patejdl, o ňom hovoríme, dnes by oslávil 70 rokov. Bola to naozaj a stále je legenda medzi hudobníkmi. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. O 5:30 by ste mali vedieť na vlne, že predtým, ako vznikli budíky podobné tým dnešným, sa ľudia budili na klince. Ale nie tak, že vám niekto zatlkol do nožičky. Tie klince boli pripevnené na sviečku a keď sa sviečka roztopila, kliniec naozaj hlučne spadol a človeka zobudil. Ľudia si vtedy vypočítavali čas horenia sviečky, ak vám nejde do hlavy, že ako to mohlo vlastne celé fungovať. Dobre, princíp som pochopil, len by ma zaujímalo, že ako si posúvali budík ako my, že keď si chceš ešte 5 minút pospať, hej, že čo, ešte takú sviečočku ešte malo si je to pridali. Mieži klinček. No, porozmýšľajme, vy si zatiaľ vypočujte, čo tu odznelo včera. Hnevať sa neoplatí. Jedna jediná minúta hnevu dokáže oslabiť náš imunitný systém na ďalších 5 hodín. To ja by som vedela hovoriť, keď prídem domov po robote. A naopak, keď sa aspoň na minútku od srdca zasmejete, telo z toho bude žiť ďalších 24 hodín. 9. október mal v rodnom liste zapísaný ako dátum narodenia aj istý John. John, ktorý by dnes oslávil 84 rokov. Okrem hudby, ktorá nikdy nezomrie, tu po sebe zanechal aj jeden taký módny trend, ktorý ako inak náš Chinko neuznáva, ale myslím, že Erula áno, lebo raz tak došla do roboty. Okuliare, Lennonky, tak všetko naj. John Lennon, samozrejme, želáme ti už len tam hore. Kedysi, keď sme ešte nemali mikrovlnku doma a mama bola v robote, tak aj mne, aj môjmu bratovi nám sa nechcelo zohrievať si v hrncoch. Navarené sme vždy mali, ale nám sa to nechcelo zohrievať, lebo boli také hnidy, lenivé. Tak sme jedli teplú vodu. No me, to fakt funguje, že keď si dáte 3 deci teplej vody, dosť teplej, tak vás to na chvíľu zasíti. Takže kým prišla mama z roboty, tak sme jedli s bratom teplú vodu. Toto ja neviem, či vôbec komentár nejaký potrebuje. A toto som netušila, ale dáva mi to tak nejak zmysel. Tak si predstavte, že na svete je vraj viac ľudí, ktorí sa boja pavúkov, ako ľudí, ktorí sa boja, že zomru. Dobré ráno s Dominikou a Martinom. Máme po 5. pár minút. Dobré ráno. Po dlhšom čase opäť zabrdneme do kategórie, čo som si objednal a čo mi prišlo. A toto je naozaj silný príbeh, lebo istá Ema si totiž objednala oblečenie a keď jej balík konečne dorazil, tak jej prišlo zle. Dostala k ním aj zo pár zvieratiek, myslím k tým balíčkom. Takí červíčkovia tam boli. Tak povedala si to ešte celkom diplomaticky, ale je pravda, že to boli vraj nechutné 5 cm červy, ktoré z toho oblečenia vyliezali. Ona je z vreciek, zo všetkých možných otvorov, že to bolo proste prečervované celé. No. A toto je ten odlišný pohľad na vec, že 5 cm červ a 5 cm niečo nie je to isté a nechceme vás strašiť ani znechucovať, ale teda pravdepodobne si cez tú stránku a od toho čínskeho výrobcu objednávate veci aj vy a nebudeme spomínať, ale tie červíky mám navždy pred očami. No, poďme ich aj trošku bližšie charakterizovať, že čo to bol teda za živočíšny druh, hej? Tie červíky boli čierne ako uhoľ a používajú sa v zoologických záhradách na krmenie jašteríc, pavúkov alebo škorpiónov. Takže keď si budete na budúce rozbalovať vy balík od kuriéra, veľa šťastia. Opatrne. Podcast Rádia Vlna.
To najlepšie z rannej show. Dnešná ranná štvrtková debata sa bude týkať jazdy v aute. Chinko totiž pred pár dňami videl jednu vodičku, ktorá v aute robila a povedzme niečo. Hej, a pobavilo. Pobavilo, bolo to milé a hneď mi napadlo, že nie som jediný a tak sa môžeme opýtať aj našich poslucháčov. Čo všetko ste už videli robiť iných ľudí za volantom? Nie, čo robíte vy, ale čo robili tí iní ľudia okrem toho, že šoferovali alebo mali šoferovať? Akože môžete dávať aj šeklivé veci. Jasné. Teda Chinko, poď ty všetkým takto vo štvrtok ráno porozprávať, že čo si ty videl, keď si nedávno jazdil po Bratislave, po veľkomeste a len tak si akože nakúkol do toho vedľa stojaceho auta. Stáli sme vedľa seba na križovatke, klasická situácia, ľudia robia naozaj všeličo za tým volantom, ale toto som videl prvýkrát. Bola tam taká jedna veľmi sympatická pani, mohla mať tak ľahko cez 50 a ona si nespievala, ale ona dirigovala. Uh-huh. Ja neviem, či počúvala vážnu hudbu alebo nejakú bežnú pesničku, lebo mali sme zavreté okná a ja aj ona, ale ona normálne ako sedela za volantom na tej červenej, tak krásne, ale veľmi ladne rozhadzovala rukami, takým prstom popred a normálne dirigovala ako keby orchester. Aha. A vyzeralo to aj celkom dôveryhodne, čiže možno som stretol nejakú dirigentku, alebo to naozaj bola len teta s dobrou náladou, ktorá si to užívala za tým volantom, kým stojí na križovatke. Vieš čo, týmto ju pozdravujeme, lebo je málo ľudí za volantom s dobrou náladou. A tými, ktorí si dirigujú ešte dokopy, takže možno iba tak. Ona jedna a teraz sa spoznala, tak naozaj pozdravujem. Inak vieš čo, asi aj ja som divná, ja si rada aj spievam, vyvlakujem aj s otvoreným oknom a tiež sa mi párkrát stalo, že stali sme na červenej, hej, na križovatke a tiež mi niekto odkýval, že á, dobrá nálada, ja že no ešte chvíľu. Takže prečo si nespríjemný deň? Inak posluchačka Mirka na teba reagovala, že a to nevidel Martin náhodou mňa, lebo ja som najlepšia spevačka aj DJ-ka práve v aute každé ráno cestou do práce. No, tak ak ste teda niečo netradičné, možno až bizarné videli robiť ľudí za volantom, tak dajte nám dnes vedieť. Ale aj vtipy posielate také šoférske. Jozef jeden poslal taký veselý, tak si dajme, že sťažuje sa manželka za volantom manželovi, že pozri, ako by ľudia lezú do cesty. A on hovorí, že Zlatko, prosím ťa, skús ísť dole z toho chodníka. A čo všetko ste už tak videli robiť ľudí za volantom, okrem toho, že teda asi mali primárne šoferovať, hej? Dušan píše na Facebooku, ja som videl, ako si jeden chlapík počas cesty číta. Nie. Knihu mal položenú na volante, jedným okom kúkal na cestu a druhým do knihy. Dvakrát som pozeral, že či ja dobre vidím, a keď som si ho chcel natočiť, tak ma zbadal a knihu si odložil do knižnice v aute. Riešime s vami, že čo ste už všetko videli alebo počuli robiť nejakých vodičov, ktorých ste stretli počas jazdy, možno niekde na križovatke, samozrejme niečo netradičné, možno až z kategórie bizár. No, Hanka píše u nás na Facebooku, že keď sme čakali na semafore na zelenú, tak som videla, ako si vodič v aute za mnou strihá nechty. Musel mať okolo seba naozaj, že parádny bordel, ale potom si hovorím, nesúď ty, lebo som si spomenula na svojho muža a na nášho syna. A prestala som sa čudovať a súdiť, lebo náš syn si pokojne ostriha nechty rovno do postele a môj muž aj v kuchyni na stole. Ješime s vami, že či ste odsledovali v cudzom aute niečo, čo vás tej chvíli prekvapilo. No, dnes sa pýtame teda na to, čo všetko vedia vodiči stihnúť počas jazdy v aute, alebo možno niekto videl pri niečom vás, tak natrite sami seba. No, Soňa to trošku otočila, píše na Facebooku, muž mi kúpil lyžiarske okuliare. Také, čo sa menia na tmavé, keď je slnko. Aha. Ja som ich len chcela vyskúšať ešte v aute. On šoféroval, tak ja som vedľa neho celý čas sedela v lyžiarskych okuliároch. Predbiehali sme auta a všetci pozerali, že čo som to za týpku. Ja som si ale jazdu parádne užila. A hlavne si zistila, že fungujú. Nikola napísala, pracovala som v banke, kde sme mali veľké okná a výhľad na rušnú križovatku. Keď sme nemali klientov, tak sme tak pozorovali život a šoférov, že čo robia, keď čakajú na zelenú. A zistili sme, že takmer každý muž sa špáral v nose a takmer každá druhá žena sa upravovala v späťaku. Ináč, asi takto sa to dá, no, dosť. Aj ten rozdeliť. Muž sa v podstate upravoval, hej, že na nejaké stredko, tak aby mu gaštany nevyseli z nosa. Ivet bonzuje sama na seba. No a teraz vám niekto napíše, že ako pani v bielom aute na diaľnici cvičí tvárovú jogu a robí grimasy, prípadne natiera mužovi chlieb s maslom a kladie na to plátok syra a uhorku. Počas jazdy? No. Toto hádam nie. Ale asi ako spolujazdec. Aha, no dobre, dobre. No a Božka ešte, tá sa raz viezla taxíkom k synovi. Taxikár, ktorý ma viezol počas jazdy, jedol chlieb s klobásou. Keď mu chlieb došiel, tak ma poprosil, aby som mu z vrecuška vybrala ďalší. A takto si jedol celou cestou, až kým sme sa nedostali do cieľa. Chinko, pripomeň ešte teraz takto po 8, ak nás niekto začal počúvať len teraz.
že prečo sa vlastne dnes bavíme o tom, o čom sa bavíme. Akože to bol výhražný prst zdvihnutý. O tých neobvyklých veciach počas šoferovania, alebo videl som takú peknú situáciu, skrátim to, keď som stál na červenej, vedľa mňa pani si nespievala v aute, ale ona dirigovala. Normálne neviem, či počúvala vážnu hudbu alebo čo, ale normálne dirigovala rukami a vyzerala, ako keby tomu rozumela. Strašne taký úsmev z nej išiel, prosto ma to zaujalo. No. Skrátil si. Skrátil som. Píše aj Daniela, že čo teda videla, že raz som videla, ako jedna pani drží v ruke telefón a kričí naň. Podľa mimiky jej tváre bola taká nahnevaná, že by som ju v tej chvíli fakt nechcela vytočiť, radšej som ju pustila pred seba. Viete, to sú také tie chvíle, keď viete, že ste nič neurobili, ale aj tak máte pocit, že áno. Aj Dáška reaguje, stojím na križovatke, kúknem do auta, ktoré stojí vedľa mňa a tam pani vodička vytláča svojmu mužovi výrážky. Fuj, nikdy. Ani keby to bol Oscarový herec. Monika má tiež super príbeh z opačnej strany. V lete sa mi stalo, že ako si tak šoferujem, zrazu periférne volačo okolo mňa vidím, ako sa z hora spúšťa veľký pavúk na pavúčine. Mali by ste vidieť tú moju jazdu v dvojprúdovke. Našťastie bola prázdna cesta, ale keby ma zastavili policajti, tak fúkam. Lenže kúkaj na cestu aj na pavúka. Našťastie zliezol na okno, tak som ho rýchlo otvorila, aby odišiel. Nechcel, tak som ho tam pricikla a potom mi zvyšok cesty tak, ako si vial v okne. A pre mňa, ale ja si myslím, že aj pre pavúka je to trauma na celý život. Presne. A nakoniec je tu Táňa v hlasovke. My sme raz išli šiesti v aute a všetci sme mali na sebe mikulárske kostýmy, samozrejme aj s bradami a fúzami. Išli sme z mikulárskeho behu. Zastavili sme sa na semafóroch na červenú. Pozrela som na auto, čo zastalo vedľa nás a tie pohľady tých ľudí. Niektorí nám cestou aj kývali. Ak ide o dopravné zápchy, tak napríklad v Bratislave v nich vodiči strávia až 33% celkového času v aute. Aj keď možno už aj viac, lebo táto informácia je zo 4 roky starého prieskumu. Najdlhšie stoja v zápchách vodiči v Indii, v meste Bombaj. 69% času v rámci jazdy skrátka len stoja, čakajú, kým sa pohnú a popri tom možno počúvajú vlnu. No, ale toto je priestor isto. Bombaj. Toto je priestor sledovať aj ostatných vodičov v ostatných autách a pozerať, že čo teda robia okrem šoférovania. Muži jazdia lepšie, ale ženy bezpečnejšie. Aspoň teda podľa prieskumov, aj keď ono je to asi individuálne a prúdko individuálne. Prúdko, áno, áno. A my sa dnes pýtame na to, že či ste boli svedkom toho, že vodič robil v aute aj niečo iné, ako len šoferoval. A toto je sila, píše Juka. Raz som videla a dodnes neverím, že si jedna slečna v aute farbila vlasy. Nemyslíš vážne. Tak som sa na ňu zapozerala, až som zabudla ísť na zelenú. Dodnes premýšľam, že keď si na to náhodou spomeniem, či sa to stalo, alebo ja som mala skrátka iba vidiny. Dnes od vás zistujeme, či ste boli svedkom, že šofér robil v aute niečo iné ako len šoféroval. A veríme, že ak áno, tak počas toho, ako čakal na zelenú, alebo z iných dôvodov stál na mieste. Hej, ale Stanka nám poslala takúto hlasovku. Moja kolegyňa si zo sebou dráva štrikovanie. Že na červenej skýne hladko obratko aj 30 očiek. Za týždeň takto zbúchaj celú deku. Verím tomu, že keby stojí niekde v kolóne, tak na palubovke má určite šiaci stroj. A máme teraz top 5 vecí, ktoré ste videli robiť vodičov v aute, okrem šoférovania. Na 5-ke je Janči, ten sa viezol v aute, kde sa diali veci. Raz ma ráno kolegyňa Denisa viezla autom. Ja som totálne žasol nad tým predstavením, čo predviedla. Najskôr sa pustila do raňajok, otvorila misku a pravačkou kladla sústa do úst. V ľavej ruke croissant prihrízala. Potom otvorila za jazdy termosku, naliala kávu, zároveň u mne vytriasla cigaretku z krabičky priamo do úst. Kávu prehodila do ľavačky, tasla zapaľovač a slašne prešľukla. A to všetko zakrúta strečná s manuálnou prevodovkou. To vieš, ráno pri deckách nestíham. Bolo to fascinujúce. Pekne. To určite. Pekne. Na štvorke je Renča. Vedľa mňa v kolóne si pánko umýval zuby a vyplúval to potom von z okna. Nie. Dnešná trojka je Marta. Ja som na seba strhla pozornosť, lebo ma uštipla včela na tvár. A keďže som alergička, tak som za pár minút opuchla. Cestou do nemocnice som prestala vidieť a manžel, ktorý ma viezol, mi povedal, že vyzerám ako netvor. Horí majú oči. A komentoval mi pohľady z vedľajších aut. Potom usudil, že pre našu bezpečnosť bude lepšie, keď sadnem na zadné sedadlo. Ani to nepomohlo, tak som si ľahla.
Oni inak obľúbený horor Hory majú oči, pozrite si to. Na dvojke je dnes Natália. Tak na Štúrovej ulici v Nitre stojím na semafore a pani vedla papa rezance vidličkou z keramickej misky, no skoro som odpadla. Pekne, ako doma, že keď? V kuchyni, normálne. Na jednotke je dnes Anka. Boli sme mladí, keď sme s manželom boli na rande. Na bočnej poľnej ceste stálo auto, keď sme okolo neho prechádzali, v aute sa odohrávalo krásne milování, ako to spieva tá Lenka Filipová v skladbe Prí se tomu říká láska, prí. V aute je možné robiť čokoľvek. Podotýkam, nie, nezávideli sme im. Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. O čom sa hovorí? A hovorí sa o ozname, ktorý si na dvere kliniky vyvesil jeden taký lekár v Chorvátsku. No a ten lekár totižto vyhlásil vojnu pacientom, ktorí si googlia diagnózu a v tom odkaze im už na dverách oznámil, že ak si ju už vygooglili, tak nech sa ani neobťažujú klopať na dvere a ísť dnu. Čo samozrejme pacientov, ktorí dôverujú doktorovi Googlovi, pobúrilo, hej? A nielen to, ale aj ďalších 10 bodov tam vypísal, ktoré teda ten spomínaný lekár vycapil na dvere svojej ambulancie a že teda no-go zóna. Vieš, ale celkom veselo to napísal, lebo napríklad v tom jednom bode, že sa píše, že ak vám susedka Mara odporúčila tabletky na reumu, tak nech vám aj predpíše recept. Alebo rovno dá tie svoje, áno. Alebo v tejto ambulancii som ja lekár, vy ste pacient. Ak sa vám to nepáči, nájdete si takú ambulanciu, kde to bude naopak. No, to je husté, ale teraz už vidím tú našu polarizovanú slovenskú spoločnosť, lebo toto je odvážne a priame a pre niekoho možno arogantné. Tak keď sa tento oznam dostal na internet, ľudia k nemu začali samozrejme písať komenty, ako to býva aj u nás. Niektorí sú na strane lekára a niektorí mu odkazujú, že to prehnal. Tak by ma len tak zaujímalo, že na ktorú stranu to ťahá vás? Mám ti povedať? Dobré ráno s Dominikou a Martinom. No mali by ste vedieť, vážený, tak ako je, že Chinko tu už u nás v štúdiu pol hodinu narieka vnútorne, lebo sa tak dozvedel o dvoch austrálskych sestrách, ktoré si hľadajú životného partnera. Áno, jedného pre obidve. No takto si ja predstavujem začiatok rozprávky pre dospelých. Volajú sa April a Amelia a ono sú to ešte aj jednovaječné dvojčatá. Žijú v meste Gold Coast a rozhodli sa, že chcú až do súdneho dňa zdieľať všetko spoločne a že teda aj jedného muža. Zabudol si povedať, že sleční sú čerstvé dvaciatničky. Nezabudol, ja viem, iba si nepovedal. No a od malička sa teda prakticky delili o všetko, o bábiky, o oblečenie, o make-up a teda vraj ani takto v dospelosti nevidia dôvod, prečo by to nešlo aj v prípade akože chlapa jedného mať obidve. No a dokonca sa aj zhodujú na tom, že ako by mal ten ich pravý vyzerať, aký by mal byť. Majú skrátka ešte aj rovnaký vkus na chlapov. Poviem to ja, lebo viem, že teba to bolí. Páčia sa im vysoký, svalnatý, potetovaný, pekný. A to má zatvorené obidve oči. Ja predstavujem si, ale no čo? Fúr ma tam nevidíš, čo v tej predstave. A ale chlapi, ty sa tam vidíš. Chlapi, ešte vám jednu vec musím povedať, že nie, nebude to tak, ako vám to ide v hlave. Intimnosti sa budú diať oddelenie po jednej iba. Fakt? Podcast Rádia Vlna. To najlepšie z rannej show. V duchu hesla, že aj duša občas potrebuje inventúru, si dnes pripomíname teda Svetový deň duševného zdravia. Máte to od nás, my, ktorí sme kalokagatí a ktorí sme tu duševne vyrovnaní jedinci. Úplne. Na meter štvorcový. No ale od roku 2004 je 10. október aj Európskym dňom depresie a teraz úplne vážne, pozor, človeku, ktorý má depresiu, nikdy nehovorte, aby pozitívne myslel, pretože pozitívne myslenie nemôže vyliečiť depresiu. Na to tu máme odborníkov, ktorých sa nehanbite navštíviť a to teraz aj my hovoríme s úplnou vážnosťou. Tak, vyhľadať psychologa, psychiatra a ísť na terapiu nie je hanba. Máme rok 2024, počujete? No inak, Slavomíri, ak nás teraz nejaká počúva, tak všetko najlepšie vám želáme teda dnešným meninám. Nič neľutujem, tak sa volá skladba, ktorej interpretka zomrela presne pred 61 rokmi. No, prepáčte. Útla, občas trápatá kabaretná speváčka s nenapodobniteľným hlasom. Francúzska Edith Piaf prežila 3 dopravné nehody a na jej pohreb prišlo až 40 000 ľudí. Čo by Chino za to dal? V minulom čase už teda bohužiaľ musíme hovoriť aj o tomto mužovi. Buď šťastná, nepriznaná. Moja obľúbená. A nikdy nebuď sama.
Vašo Patejdl by dnes oslávil životné jubileum okruhlých 70 rokov. Pôvodne vraj študoval hru na husliach, mal ale krátky malíček. Preto neskôr presedlal na klavír a o tomto skvelom hudobníkovi sa dnes teda bude viac hovoriť a viac písať. Počúvajte Dobré ráno s Dominikom a Martinom každý pracovný deň už od 5.